Ja som hľadala nejaký spôsob, aby som po porode dala váhu dole. Keď som chodila do posilovní, tak som si všímala, keď tam trénovali tí tréneri a bolo to skôr takéto búšenie, že ideš a to dáš a musíš to dať aj cez bolesť a to mňa dosť odradzalo. Toto je pre mňa cesta taká príjemnejšia a naozaj tie výsledky sú lepšie, ako keď som chodila do posilovne a tam som na tých strojoch bežala a čo ja viem, čo robila. A výsledok žiadny. Som v živote nič takéto nezažila a veľmi ma to prekvapilo. Či už tá diagnostika, kde sme vlastne zistili, že kde mám čo skrátené, o čom som možno ani nevedela. A následné tie tréningy ma prekvapili v tom, že sa naozaj pracovalo na tom, že z tej diagnostiky si ten tréner zobral, tak toto musíme ponaťahovať s týmto miernejšie a že pracoval s tou diagnostikou. Tie výsledky sa dostavili dosť skoro, je to možno mesiac. To cvičenie je fantastické a vidím každým tréningom, že je tam nejaký posun. Určite som pohybovo zdatnejšia, to je prvá vec, ktorú oceňujem aj pri malom dieťati. A samozrejme tá váha ide dole a vidím to aj na oblečení, aj v centimetroch. A plus ten jedálniček, takže sa cítim o minimálne 60-70% lepšie, aj čo sa týka strávovo. Dá sa schudnúť v každom veku a toto je naozaj dobrý spôsob. Nie je to také, že sa ide človek zodrieť, ale vidí tie výsledky, že ten posun vidím. Takže odporúčila by som to v akomkoľvek veku. Nie je to len pre mladých, ale aj naozaj pre starších.